Čaute priatelia, tak ja vás srdečne vítam pri dnešnom videu. Veľká novinka, ja som 6. deň v Kostolanoch, snažím sa kosiť, ale mám tu dneska pomocničku. Andrejka sa rozhodla, koňačka Andrejka, že mi ide pomôcť, tak ju tu zaučam do tajov traktorového remesla. Takže jej momentálne z toho hrabe, pretože od rána hrabe. Tak poďte sa pozrieť, ako jej to ide. Andrejka, a keď každú stredu odbočíš doľava, tak zabesiať si naspäť. Čau! Ale my s Charlie sme samozrejme verní koseniu, tak počkáme, kým sa nám Andrejka o mesiac vráti. Už tam vzadu niekde práši sa za ňou. Tak kým sa vráti poriadku druhom naspäť, tak zatiaľ si posunieme Charlieho. Strážime aj Andrejkinho psíka, teda on mi stráži tyčku riadenia, mi stráži, že? Tyčku riadenia ja strážim, áno, áno, Akina. No, necháme Andrejku na pospas osudu, inak už urobila kopec riadočkov. Do 8 makáme, o 8 ideme na halušky, na farme nás čakajú halušky z mojej brindze aj z mojej smotany a potom ideme podojiť a keď podojíme, pôjdeme odviezť mliečko na výrobu niti. A polnoc jak vyšitá, môžeme ísť spať. My s Josephine riešime už druhú kostolánsku lúčku. Tá vyzerá zhruba takto. Josephine mi vyháňa zver, aby som niečo nepokosil. Andrejku budem musieť z toho traktora vytiahnuť. Pozrite sa, ako pekné riadočky mi narobila. Ani nie tak pekne ako lisu. Kamaráde. No nedá mi, aby som vám neukázal tento pohľad správne unaveného psa. My totiž čakáme na autobus, teda na autobus, na taxík. Do autobusu nás nezobrali kvôli dvom psom. Ale čakáme na taxík, odvoz Luky. A Josefina je takáto ich bin z Montíren. Sunečka, pinduli. Pindovník si unavený, pindovník. Áno. No. Tak ako ste včera videli, tak Andrejka normálne to zvládla hrabať a teraz si ju vyskúšame na starej dobrej klasike. Vyfasovala poctivé hrabky. Plastové, ale poctivé. Dlhú krivú rúčku. A takúto šarmantnú obsluhu. No, tak poďme sa pozrieť, ako jej to pôjde. A banské pesničky, vieš? Nie. Okay. No, krávička na dokrmenie. Tak ja tu mám ďalší deň, tak som sa s Josefínou vybral, že ideme kosiť. Už sme všetko mali porobené na farme, dosť nám to dlho trvalo. Ale celý natešený som sa vybral. Dojdem do Kostolán a kľúče od traktora doma, vravím, do prčic, ale nie, že doma. Ja som si ich zobral, iba že som si zabudol mobil, tak som si ruksak zavesil na plot a išiel som si po mobil. A keď som išiel do auta, už som si ten ruksak z plotu nezvesil. Čiže môj ruksačik aj s kľúčami od traktora ma čaká na plote. Sakra. Tomuto sa hovorí život. Tak pozrite. Za chvíľku to uvidíte.
ruksaček. Pindia, ideme. Tak, skleróza nebolí, len sa človek nachodí. No už tak, Maťko pokračuje v Kostolánoch na Lúčke. Tečú mi aj čas, aj nervy, aj peniaze. Tak takéto našlapné miny som zatiaľ pozbieral na lúke, čo postupne zem vydáva, ale čo ma viac trápi je, že práve mi poistka vyhodila kosu, no ale som zistil, že som stratil čap. Vidíte? Chýba mi čap. Že ideme hľadať čap. Stalo sa to tuto. Tuto volade sa to stalo. Tu na to ešte išlo. A tu niekde mám čap, tak idem hľadať čap. No, čap je nenávratne v péčku. Tak teraz, ak sa nezachránim, že skanibalizujem niečo z traktora, z jedného alebo druhého, tak budem musieť ísť domov. Tak idem zistiť, že či nemám na nejakom traktore voľný čap. Tak bol som na návšteve pri mojom kabriolete a podarilo sa mi demontovať dva čapy, tak idem vyskúšať, že ktorý sa mi tam zmestí a či sa mi vôbec nejaký zmestí. Či je dosť hrubý, či je dosť dlhý. Tak tento sa tam akurát nezmestí. Alebo keď tam dám, tak už ho nevyberem, ty kokso. No, je toto možné? No, toho tam nemám dávať, lebo už ho nevyberem. Kokso, jaký zvláštny rozmer. Potrebujem ho troška tenší čap ako toto. No jo, no, doma mám, určite, tam mám plnú krabicu čapov, ibaže domov je to 26 km, hore, dole. To sa mi už dneska neoplatí, idem na to inač. Zmením taktiku. Idem domov, spravím rýchle rozvoz, podojím a zaradím dneska nočné kosenie. Nemám na výber. Už to za svetla nedám. A prípadne potom pekne od 4. od rana, ak začne svítať, môžem kosiť do dojenia. Aby som sa vyrovnal s časovou stratou, nič lepšie ma nenapadá. Dobre. Takže dneska to nevyšlo, no. Nevadí. Aj zajtra je deň. Inak nebudem vám klamať. Stalo sa mi to pri druhom riadku. Wow, ale ja mám nápad. No nie. Nejdem ja domov. Nebudem dneska kosiť. Idem na druhý traktor a idem hrabať. Ja môžem pekne do tmy hrabať, riadkovať. Takže ešte, že tu mám dva traktory. Takže tak, presadám na druhý traktor a ideme hrabať. Ja už som opäť v Kostolanoch, donesol som si nový čap, aj závlačku a idem opraviť tú poistku a nahradiť stratený čap. No hotovo, ani to nebolelo.
Tak dúfam, že mi to tam vydrží. A že to nestratím. Ostatné závlačky sú v poriadku, dúfam. Všetko sa tvári, že áno. Tuto mám poistenú drátom pre istotu. Tu už som stratil. Dobre, poďme robiť. Srdečne pozdravujem z ďalšieho dňa kosenia. V zásade sa tu nič nedeje. Zbieram menšie kamienky. Ale narazil som aj na riadného macka, aby to nebolo také, že jednoduché. Tak kúkajte, čo som objavil na mojej lúke. Tu mám tie menšie. Ale aj takéhoto macka, tak idem skontrolovať kosu. Oho, jaký drsný povrch, ale to je od strachu. No, tento nožik je v poriadku, tento tiež. OK. To sa si celí. Dobre. Toto sú v poriadku. Aj tento. No. Dosť to znese, ja som prekvapený. Mám pocit, že tá disková, nie že by sa aj niečo stalo na kameni, ale že ten nôž som odpálil, ale tieto nože sa troška lepšie schovávajú, čo som prekvapený. OK. Poďme ďalej zistiť, čo skrýva táto lúčka. Just, máme problém. Prešiel som asi len 5 metrov a zrazu pozerám, že niečo není v poriadku. A kúkajte. Strátil som ďalší čap, respektívne podľa všetkého tam bol šrob. Tu došlo k jemnej deformácii. Vyzerá to, že je to skrivené. Však to asi nemá byť tak skrivené. No, ibaže toto vlastnými silami nenadvihnem. No, podľa všetkého mi to vyletelo tam stade. Čiže tam nebol čap, tam bol len šrob. A ten ani nikde nevidím. No ale vyzerá to tak, že si proste sám neporadím. Sám si neporadím, pretože toto je na vlastnú váhu a nedokážem aj to tlačiť rukou dole a aj ťahať v traktore za páčku, čiže budem sa sem musieť vrátiť s pomocníkom. A s novým šrobom. No, takže máme opäť poruchu, takže mi nezostáva nič iné, keďže sám si s tým neporadím, ale potrebujem nejakého pomocníka a okrem Josephine tu nikto není. Preskakujem na kabriolet a idem sa venovať hrabaniu. Bohužiaľ, pre dnešok som opäť dokosil. Tak my tu máme ďalší horúci deň. Oškvárok lúčny sa hlási do služby. Na farme mám všetko hotové, takže mastím na lúku. Opravovať kosu. Hej, ten chýbajúci šrob. Som si našiel doma, takže ideme na to. Ukrajinský kamarát slúbil pomoc, uvidíme, či ho zoženieme. Josephine je pripravená. Tak poďme na to. Inak zmenila sa mi predpoveď, moja nervozita jemne stúpa. Dneska padli 4 kvapky v 5 radoch, to ešte nič neznamená. Ale hlásia búrky, takže z tej dlhodobej krásnej predpovede sú zrazu búrky za dverami. Vyhrážajú sa celému Slovensku. Takže uvidím, čo mi povie
Romanko, môj službič lisovací, že jak to on vidí. A ja dneska musím riadkovať, nech mám čo najviac poriadkované. Tak my sme práve s Josephine dorazili do Kostolán na naše poličko, no ale veľká zmena plánu. Mali sme zopravovať Charlieho, nejdeme, pretože volal lisovač, že opraví traktor a vyráža sem, čiže dneska lisujem, to znamená, že idem riadkovať, až kým tu bude lis a traktor opravím, až keď lis odíde. Je to logické úplne. Takže ideme makať. Josephine, vpred. Odvidím, to nevidím. Ideme na to. Je inak 32 stupňov a budem totálny oškvarok. Slnečko svieti 32 stupňov, čo viac, kabriolet, čo viac si môžem prijať. Tak, tu na práve prebieha naháňačka, kto skôr, tak ja riadkujem o 106. A tam v diálke už vidím, že mi pribúdajú balíky. Romanko Dobrovodský už dofrčal a lisuje o 106. Charlie čaká na opravu, teda Charlie nie, ale kosa čaká na opravu, tá teraz není dôležitá, pretože teraz všetko, čo nariadkujem, zabalíme. Takže preto sa naháňam, ako vidíte, vzadu mi pribúdajú balíky a ja mám tuto ešte nakosené, tak idem rýchle riadkovať. Nech mám čo najviac pred príchodom búriek zabalené, lebo v balíku tá búrka už tomu senu neublíži. Ideme na to. No tak nám to dobre išlo, až si to rozmyslelo a podarilo sa nám nechťať upchať mašinu, tak teraz tu masívne odopchávame. Tu sa nám nabilo seno. Samozrejme motorová pila není po ruke. Tak škrápkame, čo to ide. No, mašinu sme síce odopchali, ale taká výchrica sa spustila, že nám rozfúkalo riadky, čiže riadky sú v ríti, porozhadzované po celom poli, tak idem pozrieť tam tie druhé, či zostali vôbec. No, vidíte, čo sem ide, aká výchrica, aká búrka. Takže nedorobíme. Bohužiaľ, hodinu sme odopchávali mašinu. Idem skontrolovať tie riadky, lebo tieto sa normálne rozleteli po celej lúke. Sa normálne zotmelo. Na tom mobile to tak, na tej kamere to tak nevidieť, ale to je normálne, že šero. Je 6 hodín, hej, aby ste boli v obraze. Sa to zatiahlo okamžite, výchrica, zatiaľ neprší, blízka sa, ale nám chýba presne tá hodina, čo sme odobchávali mašinu na to, aby sme dorobili. Doprčic. Tu nám mám to relatívne porobené, ale nemám tú druhú lúku. Pozrite sa, vidíte, čo sa tam deje. Normálne, že výchrica. Vyhrážali sa, že najhoršie búrky. No predpokladám, že moje riadky už neexistujú. Že nebudeme mať čo zbierať. No jasné. No pozrite, kompletne práve mi odchádza seno. Pozrite sa, vidíte, seno odchádza do dediny kompletne. Úplne zbytočná robota. Vidím, že ide na dedinu, to není prach, to je moje seno. Normálne mi komplet úrodu odfúklo. Idem tam. Po pár minút mi kompletne odfúklo všetky riadky. Všetko seno mám preč. Jak to bude vyzerať na hlavnej ceste. Na tomku už ledva vidieť.
padajú prvé kvapky. Takže už tu nič nezachránime. Tak som sa narobil tentokrát. Skoro úplne zbytočne. Došiel som o dobrých 30% cen. Na parádu. Škoda, že ma nenapadlo toto. Možno pre vás skúsenosť, keď hrozia takéto silné búrky, je lepšie neriadkovať, lebo keby som to nenariadkoval, a práve mi riadok odchádza. Zachraňujeme aspoň pozdĺžne riadky, lebo tie, čo boli kolmo na smer vetra, tak tie sú vo veľkých Kostolanoch. Milí Kostolančania, veľmi ma to mrzí, ale budete mať asi plné žlaby sena. Ty koksa, toto som ešte fakt nevidel. No, ale tieto pozdĺžne riadky ešte existujú. Dobre, tak pozbierame aspoň tie, tak, kým neprší. No, stihol som dobehnúť, našťastie blesk ma nešupol. Dobre, traktor už končí. Takže, čo sa dalo zachrániť, sme zachránili. Taký je život, v každom prípade, nestihol som ich ani zrátať, ale môj odhad nejakých do 100 balíkov by mohlo byť. Takže zajtra zrátam, keď sa vyčasí. Takže môžeme bilancovať. Seno som stihol nariadkovať. A list bol načasovaný správne a keby sa neupchal a nemal hodinu zdržanie odopchávaním, tak to aj stihneme do dažďa, do posledného balíčku. Ale keďže sme to nestihli, tak asi 30% cena mi odfúklo. Takže očakávam, že mám tam niečo okolo 100 balíkov. No, uvidíme. Zajtra budeme rátať škody aj úrodu. Ide sa domov a na rozhlas. Wow, videli ste ten pekný blesk? Tak toto tu teraz je. Tak sa vám hlásim na konci videa z lanového polička. No ako pozerám, búrka urobila svoje aj tu. Mám povalané lanové poličko. Takže aj tu musel byť riadny nečas včera. Čo sa dá robiť, to je príroda. Priznám sa, ja vôbec netuším, že akú škodu mi to spraví, to, že je to povalané. Uvidíme. Tu na keď sa pozriem, tak ešte stále lan kvitne, ale už je docela pekne zarodený, to boliek tu je požehnanie. Takže obávam sa, že asi nejakú skazu zoberú tam tie, čo ležia. Nechcem do toho chodiť, ale v zásade sú na celoplošne, tak by som bol nejakých 20% lanu leží. Tuto to tak pekne vidieť, tento stred je vlastne celý povalaný. Ale po obvode je to v poriadku. Zaujímavé. Prejdeme k druhému poličku. Skontrolujeme, jak to vyzerá tam. No, tak som pri druhom poličku. No, nebudem vám klamať, ale žiadne potešujúce správy nemám. Škoda, lebo zarodený je krásne. Ale tuto leží takého dobrého pol hektára, pol až 3/4 hektára. Ako to vyzerá tam vzadu, úplne neviem. No som zvedavý, čo s tým bude. Nuž, škoda. Počasie sa tento týždeň so mnou vôbec nebabre. Tak už viete, kto je tu šéf. Farmár to nebude. Nuž! Tak napriek tomu, že tento týždeň sa mi dvakrát pokazila kosa, vietor mi zobral 2,5 tony sena, mi odfúkol z pola preč a ešte mi aj poválalo lan. Čiže neviem, či sa nám zrovna tento týždeň darilo, ale v každom prípade platí, že nás to baví, že nás to nezlomí a chcete vedieť, ako to pokračuje, nezabudnite na zvonček.
A ak sa vám ľúbilo, čo s nami príroda povyvádzala tento týždeň, tak dajte like. Čaute o týždeň.